Ahojte. Niekto ste sa ma pýtal na moju obľúbenú zahraničnú knihu a taktiež na môj obľúbený zahraničný film. Moja odpoveď bude tiež zahraničná. Teda pre všetkých, ktorí nie sú zo Slovenska. Ale tie rozumieť nebudú. Takže, Fight Club. Áno, v preklade klub fitkárov. Jedná sa o film, v ktorom hral hlavnú úlohu sám veľký Brad Pitt a ten má naozaj veľmi dobrú postavu. Aspoň z recenzií. Podľa tohto filmu bola napísaná aj kniha Klub fitkárov a napísal ju sám Šuk Palahňub, ktorý má naozaj veľmi drsný štýl, ale zase na druhej strane vie, o čom píše. Keďže som film ešte nevidel a knihu nečítal, je otázkou času, kedy bude Šuk Palahňub a Klub fitkárov mojou obľúbenou knihou a filmom zároveň. Ahojte.